Dnes je naozaj významný deň. A pre teba môže byť ešte významnejší, ak sa práve dnes vedome rozhodneš zmeniť smer svojho života. Ísť si za svojou ideou, za snom, ktorý v tebe nikdy nevyhasol. Možno práve cítiš strach, pochybnosti, či to celé vôbec zvládneš. A možno ešte ani nevidíš celú cestu pred sebou. To je naozaj v poriadku. Dnes nemusíš poznať všetky odpovede. Potrebuješ urobiť iba prvý krok. A tým je rozhodnutie. Napíš si na papier, čo chceš vo svojom živote zmeniť. Kam sa chceš dostať. Už týmto jednoduchým krokom začneš tak vystupovať zo svojej komfortnej zóny a dávaš svojmu snu prvú konkrétnu fyzickú podobu. Na ceste sa určite stretneš s prekážkami, so strachom, s pochybnosťami, alebo s chvíľami, keď nebudeš vedieť, ako ďalej. Práve vtedy ti môžem pomôcť. Naučím ťa techniky, princípy a zákonitosti života, ktoré ti pomôžu lepšie pochopiť seba, svoju myseľ a vnútorné bariéry, ktoré ťa stále brzdia. Spoločne budeme pracovať na tom, aby si dokázal prekonávať svoje obmedzenia, posúvať sa tak vpred a približovať sa k životu, ktorý skutočne chce žiť. Pretože keď začneš rozumieť svoje mysli, objavíš cesty, ktoré si pred sebou doteraz ešte nevidel. Práve dnes nastal čas prestať čakať. Urob prvý krok vpred. Vykroč za svojím snom. Ja viem, je to ťažké. A ak chceš svoju cestu zmeniť, ozvi sa mi. Spoločne nájdeme spôsob, ako sa priblížiť k životu, ktorý chceš žiť.